pustili zajaca do siete. Strašne náročné, fakt všetci sme si mysleli, že to bude čosi ľahšie a som mokrý, úplne zabatený, porezaný, všetko, ale nikdy nám nebolo lepšie. Boli sme na nás, nie sme dreva, Boh nám dáva silné tela. Ježiš, ten je s nami tiež, máš problém, tak si ho rieš. Prišla som s pocitami na tento Zoom takými pomiešanými, že som prvne vedela, čo ma tu čaká a proste strašne som bola taká znudená, proste, že sa mi chcelo ísť domov, že proste nič tu nebude. Ale keď prešli pár dní, tak je to tu fakt super. A hlavne to, keď chodíme po tom lese a sme sa spúšťali dole tou vodou, tak to je fakt super, že niektorí ľudia si proste sú odvážni a sa neboja ísť do toho, aj keď budú špinaví, však proste sa umieme alebo niečo. A najlepšie je to proste, že si berieme sami veci, to je proste úplne bomba. A je to tu fakt super. Že sa proste nebojíme ísť do toho, aj keď vieme, že aký budeme špinaví a každý proste si to chce vyskúšať, že sa nebojí toho. Ľudia sú tu fakt úžasní, aj som si našla veľa kamarátov. A sú tu perfektní aj tým, proste tu tých animátorov obdivujem strašne. Že koľko majú toho práce a ako to zvládajú všetko pripraviť, to proste všetko tu organizovať, ten program, ako majú na nás trpezlivosť, no proste niečo úžasné. Fakt je to super. Pozývam všetkých mladých na tento tábor Zoom. Je to tu fakt úžasné a nebojte sa toho, že sa zašpinite, však vody je. Takže v pohode, ako, je to tu vážne úžasné a treba sa ako tak motivovať a proste prekonať samu seba, že proste tak ako sa posilniť, že proste, že to dokážem. Že nielen sedieť doma, ale že si to proste príďte užiť. Nájdete si tu veľa kamarátov a je to tu vážne úžasné. Takže určite na budúci rok všetci príďte.